Ahoj YouTube, ako sa máte? Toto je News TV a máme tu nové video zo Survivor 2024, séria 3, epizóda 11. Dúfam, že sa vám darí, pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Poďme na to. A aby som nezabudol, celé časti nájdete na Vojo. Link je dole pod videom alebo pripnutý v komentároch. Link je na slovenské Vojo, takže českí bratia si celé časti pozrú na vojo.cz. V minulej časti sa divákom odkryl neľahký príbeh Sebastiána. Lovci na schvál prehrali súboj o imunitu. Bola to prekvapivá taktika lovcov, ako sa zbaviť silného súpera. Ivana s Ľubom tvorí spojenectvo s Martym a ten nachádza ďalšiu polovicu imunity. Na kmeňovej rade prichádza šokujúca správa a Sebastián je nakoniec ten, kto ostrov opúšťa. Tak to, že odešel Sebastián, za prvý samozřejmě bylo strašně smutný. Musím se přiznat, že jsem až měl skoro slzy na krajíčku. Je tu 26. deň Survivoru a hráčov čaká súboj o odmenu. Ondrej sa so súťažiacimi na začiatku pozhováral a potom presradil pravidlá hry. Hry sa zúčastní 7 hráčov z každého tímu. 3 muži a 3 ženy ťahajú voz skrz parkour a jeden člen, ktorý je hore, zbiera sáčky s loptami. Zbytok sa snaží vyprázdniť pole s vreckami a to tak, že všetky vrecká naskladajú na voz. S nimi idú ďalej parkour k ďalším zaveseným vreckám, ktoré taktiež člen, ktorý je hore, uvoľní. Potom naražajú na ďalšiu prekážku, ktorú musia zaplniť platformami tak, aby ich vozík mohol prejsť a prichádzajú k posledným vreckám, ktoré uvoľňujú a berú z nich lopty. Vo finálovej časti majú tí na vrchu určitý počet lôpt. Ďalší traja chytia koše a postavia sa za čiaru pred nimi. Potom sa pokúsia zachytiť lopty do koša, ktoré ten na vrchu hádže. Každý do svojho koša musí zachytiť aspoň jednu loptu. V momente, keď sa im to podarí, vyhrávajú súboj o odmenu. Bude to jídlo. Bude to jídlo pro celý kmen. No. OK. A bude to taková... Bude to s posezením a říkáme tomu brunch. Súboj o brunch prebehol takto. O jednu loptu vyhrali súboj lovci. To znamená, že chutná odmena bude patriť im a titáni opäť odchádzajú s prázdnymi rukami. Ondro, já mám vždycky odvahu na to lhát, tam nahoře jsem se vůbec nebál. Bylo to úplně v klidu, vůbec jsem se nebál, že se to převrátí, že umřu. Byl jsem úplně v klidu a měl jsem plnou důvěru v můj kmen. Skvělý. Lovcov na ostrove čakal chutný brunch v podobe kokosov, sladkých croissantov, toastoch a iných dobrôd. Malo to ale jeden zádrhel. Na stole ich čakal list, v ktorom stálo, že ten, kto ju číta, má výhodu rozdelenia jedla a nakoniec si môže vybrať porciu aj sám pre seba. Jako celý tým byl úplně v pohodě s tím, jak se to rozdělilo a myslím si, že se to rozdělilo správně. Myslím si, že kdyby to rozdělilo kdokoliv jiný, tak to skončí úplně stejně. Kromě Jacka, který by si pravděpodobně vzal ten vrchový dort. Filip rozdelil jedla podľa zásluh a výkonov v súbojoch. Keďže Jack abstinoval už v niekoľkých súbojoch a bol iba divákom, Filip rozhodol, že dostane iba kokos, aj keď mal Jack chuť na mrkvovú tortu. To sa ho samozrejme dotklo a oheň bol na streche. Nikola z kmeňa titánov našla v pralese polovicu skrytej imunity. Zatiaľ si túto informáciu necháva pre seba a posnaží sa nájsť druhú polovicu. Na ostrove prebieha ďalší horúci deň, ktorý so sebou prináša súťaž o aukciu, na ktorú čakali všetci hráči. Na aukciu potrebujú samozrejme peniaze a tak hráči budú bojovať sami za seba. Na Ondrejov pokyn poskáču do bazéna, kde je množstvo vlajok. Každý môže vziať maximálne 3 vlajky. 2 vlajky sú aj na dne bazéna a 2 vlajky majú na sebe kľúč, ktorým vedia otvoriť truhličku.
Vlajky budú predstavovať počet peňazí, ktoré získavajú. Keďže Jakub a Jack hrať nemôžu, v prípade výhry ich kmeňa získajú priemer mincí ich kmeňa. Now that you're out of my life, I'm so much better. You thought that I'd be weak without you, but I'm stronger. You thought that I'd be broke without you, but I'm richer. Thought that I'd be sad without you, I laugh harder. You thought I wouldn't grow without you, now I'm wiser. Thought that I'd be helpless without you, but I'm smarter. Thought that I'd be stressed without you, but I'm chilling. You thought I wouldn't sell without you, so 9 million. I'm a survivor, I'm not gonna give up, I'm not gonna stop her. I'm gonna work harder, I'm a survivor, I'm gonna make it. I will survive, keep on surviving. I'm a survivor, I'm not gonna give up, I'm not gonna stop her. I'm gonna work harder, I'm a survivor, I'm gonna make it. I will survive, keep on surviving. Iva a Tomáš vylovili vlajky s kľúčmi a otvorili si truhličky. Iva získala papier, na ktorom stálo, že si môže vybrať jedného člena, ktorý jej musí darovať polovicu jeho peňazí. Iva vybrala Martyho. Tomáš mal zas v truhličke papier, na ktorom stálo, že si musí vybrať osobu, ktorej on sám podaruje polovicu svojich peňazí. Aj on si vybral Martyho. Ondrej odkryl nápovedu a prezradil, ktorá vlajka predstavuje koľko peňazí. Večer sa tak pobrali na aukciu s nahratými peniazmi. Jennifer si vybrala nádobu s cukríkmi za 900 mincí, skrytú odmenu v podobe vína, síra a udeniny si vybral Filip za 900 a skrytú odmenu si uchmatol za 600 mincí aj Pirát. Ten získal arašídové máslo. Aukcia pokračovala dlho do noci a hráči si nakúpili rôzne jedlá a pochutiny. Asi prostě jsem si to nějak jako vysnil a oni to vycítili, já nevím. Marťas o tom mluví od začátku, že chce aukci. Od začátku to tady je. Já taky, od prvního dne mluvím o aukci. Tak šup, ale Marťas. Ondro, tohle je prostě jeden z těch momentů v životě, kdy slova jako ztrácí smysl. Mikýš dokonca kúpil v skrytej odmene aj telefonát. Zavolal priateľke, s ktorou sa na moment pozhováral. Čas na odměnu. Takovou hoda ty můžeš získat odměnu i každý tvůj kmen nevyhrál. Aha, to znamená, že ty jako prohrávat tu odměnu, tak já mám tu odměnu. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like. Ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.